prepáč, Dorka, ale tu je toho strašne veľa, veď to sa nedá všetko dodržiavať. Normálni ľudia to robia automaticky. A hlavne nie je tam nič výnimočné. To sú aj domáce práce a ty si mi hovorila iba o pravidlách. A vidíš tu niekde nejakú služku, ktorá by to robila za nás a na mňa sa nepozeraj. Umývadlášku, to som v živote nerobil. No tak to zvládneš. A keď nie, tak si to vygoogliš. OK. Dorka, asi máš pravdu. Máš pravdu. Stačilo mi to povedať iba takto. A kľudne si to vyves niekde, aby si to mal stále na očiach.